Byt, ktorý má viac metrov ako niektoré rodinné domy, uprostred Kramárov. Tento trojizbový byt na Kramároch má cez 100 metrov štvorcových, tiché vnútroblokové bývanie s atmosférou, ktorú v novostavbách jednoducho nenájdeš. Vďaka dispozícii si každý nájde svoje miesto. Deti majú dostatok priestoru na hranie a ty si konečne môžeš vytvoriť ten kútik, o ktorom snívaš už mesiace. Je to ideálne miesto pre rodiny s malými deťmi alebo aj tínedžerom. A hlavne, rodičia sa tu nezbláznia od nervov. Aj keď si len kúsok od hlavnej cesty, v tomto vnútrobloku je ticho. Ak miluješ prechádzky v prírode, Kamzík máš doslova za rohom. Ak ti už nevyhovuje stiesnené bývanie a hľadáš domov, kde tvoja rodina porastie, ozvi sa mi a rád ti to tu ukážem osobne.